Ahoj Jakub. Čaute. Ďakujeme, že si na nás našiel čas. Aspoň sa niečo o tebe zaujímavé dozvieme. Aký máš zatiaľ deň? Zatiaľ celkom fajn, keď je takto slnečno. Keby si mohol ísť s hocikým živým alebo mŕtvým na obed, s kým by to bolo? Dneska asi pani prezidentka. Čo by si si objednal? Keďže by som musel byť slušný, tak možno nejaký stejčík. Radšej čítaš knižky alebo pozeraš filmy? Rád si knihy kupujem, ale tu by som asi zvolil ten film. Aký je tvoj obľúbený? Momentálne možno Nedotknuteľný, by som povedal. Ako najradšej oddychuješ? Najradšej asi naozaj len taká pohodička doma na gauči. Kedy si bol naposledy na dovolenke? Tak to fakt neviem. Koľko hodín denne trénuješ? Záleží od toho, kde sme, ale tak 2 až 6 hodín. Bereš si so sebou aj telefón do lode? Veľakrát áno, pretože keď sú dlhšie tréningy, tak rád popri tom počúvam hudbu. A máš niečo teraz také vyhliadnuté? Teraz ma tak celkom baví Metallica, by som povedal. Milujem Metalliku. Aký je tvoj najväčší športový úspech doterajšej kariéry? Asi to, že sa môžem ešte stále živiť tým, čo ma baví. Čo ťa dokáže rozosmiať? Napríklad tie zábavné videá mačičiek na internete, to je pecka. A aký je tvoj najväčší športový sen? Tak to by možno bolo vyhrať tú olympiádu, to znie tak fajn. To by bolo super. Komu prvému zavoláš po tvojom výkone na olympiáde? Väčšinou to sú v prvom rade rodičia, ale stáva sa aj to, že je to ten prvý nepriatý hovor, ktorý nájdem. Pamätáš si svoju prvú výhru? Pamätám, to bol super pocit. Svoju prvú prehru? Aj tu si pamätám, to nebol až tak super pocit, no. Čo máš najradšej na vodnom slalome? Najradšej je asi to, že som viac menej kapitán svojej vlastnej loďky a nemusí tam na to stať 3 milióny. Kde na Slovensku najradšej tráviš svoj voľný čas? Svoj voľný čas asi naozaj tu doma na Liptove, buď hory, alebo lesy, alebo podobné veci. Robí ti niekto z svojho týmu aj videá z tréningu a ako ti pomáhajú? Veľakrát do toho zapojím trénera, aby som nejaké videjko potom mohol postnúť na sociálne siete, ak na to nezabudnem. Vidím, že nosíš inteligentné hodinky. Aké telesné funkcie nimi sleduješ? Na tréningu hlavne ten srdcový tep, ale momentálne ma veľmi baví tá oximetria a aj to EKGčko. Aké je tvoje obľúbené cheat meal mimo sezóny? Asi by som povedal burger. Mňam, dostal som chuť. Urobíš si ešte, prosím ťa, nejakú poslednú selfie s nami ešte predtým, ako odletíš do Tokia? Ak môžem, budem dokonca veľmi rád. Áno. Úsmev. OK, čaute.